17. október sa západné Slovensko sťahuje do kultúrneho domu v Krakovanoch, kde ma pán Minoxi pozval práve na žurku, o ktorej básnil veľmi. Takže sa teším 17. októbra všetci KD Krakovany, kde s Drahošom vystúpime na žurke, ktorá má byť elektronická, takže práve takúto hudbu budeme hrať. Moje meno je DJ KG a 17. októbra vás všetkých pozývam do kultúrneho domu v Krakovanoch, kde sa hrá iba elektronická hudba. Ja, Drahoš a ďalší support DJs, takže 17. októbra sa vidíme. See ya. Bump and dance.